Váš svet sa odrazu zastaví a svet, ktorý ste poznali, už viac neexistuje. Už nikdy nie je ten istý. V roku 1997 diagnostikovali manželovi Sid Renfrowovej, Tomovi, ktorý bol uznávaný lekár vo Virgínii, veľmi zvláštnu formu rakoviny lymfatických uzlin, ktorá bola už vo štvrtom záverečnom štádiu. Lekári už nemohli urobiť pre Sida nič, nedávali mu ani najmenšiu nádej. Sid hovorí, prišli sme tam s nádejou, že s tým niečo urobia. Lekári však povedali, tu nemá zmysel ani ožarovanie, ani chemoterapia, nebudeme skúšať vôbec nič, môžete ísť domov. Tomov stav sa začal stále viac a viac zhoršovať. Lekár nám vtedy povedal, že ak tá rakovina zasiahne nejaký dôležitý orgán, Tom nebude žiť dlhšie ako 3 mesiace. A hneď nasledujúci deň boli napadnuté jeho ladviny. Z praktického hľadiska, keď je táto choroba už v tak rozsiahlom štádiu, tak nádej na vyliečenie sa rovná takmer nule. Keď som videl, ako sa táto smrteľná choroba v tele doktora Renfrowa neustále rozširovala a ako mu ničila život a zdravie, tak aby som bol úprimný, naozaj som si myslel, že zomrie. To, čo teraz vidíte, sú skutočné zábery z Tomovej cirkvi, kde Tom káže ľuďom. Všimnite si, ako jeho telo postupne chradne. Tomov stav sa viditeľne zhoršoval zo dňa na deň. Udržať sa psychicky v poriadku v takejto situácii bolo veľmi namáhavé. Tom začal vyplúvať krv a mne to pripadalo, ako keby začali odbíjať jeho posledné hodiny tu na zemi. Jeho lekári si jednoznačne mysleli, že toto nemôže prežiť. Satan útočí na moje telo už viac ako jeden rok. Už rok mi chce zničiť telo. Ešte dnes si nájdite čas na to, aby ste ďakovali Bohu za všetky požehnania, ktoré vám dal do života. Lebo keby sa vám stalo to, čo mne, už na to nebudete mať čas. Jedna z najhorších vecí, ktorú Tom musel vo svojom utrpení znášať, boli groteskné nádory, ktoré sa objavili na celom tele. Mohli ste takmer vidieť, ako vám rastú pred očami. Najprv ako malá guľka, potom ako golfová loptička, až to nakoniec dosiahlo veľkosti jablka. Ku koncu bol Tom totálne odkázaný na pomoc ostatných, nedokázal robiť vôbec nič. Lekári dali Tomovi nulovú šancu, že prežije nasledujúcich pár týždňov. Sid sa pevne uchopila jediného zdroja, ktorý jej dával silu a pomáhal jej prežiť každý deň. Bola to jej viera v Ježiša Krista. Aj keď veľmi chcela, aby Boh uzdravil Toma, tak to vyzeralo, že Boh ju nechá, aby sa musela zmieriť so smrťou milovanej osoby. Vedela, že nastal koniec. Ale vo vnútri mala neodbytnú otázku. Bože, kde si? Kde si? Nevidíš nás? Samozrejme, že nás videl, ale keď prechádzate cez takéto niečo po celé dni, týždne a mesiace, tak sa pýtate, Bože, kde si? Odpoveď na jej otázku bola tá, že Boh bol priamo uprostred toho. Teraz vám ukážeme druhú stranu tohto príbehu, ktorý vyzeral, že nevyhnutne skončí Tomovou smrťou. Povieme si teraz o malej cirkvi vo Virgínii, ktorá sa rozhodla, že sa nikdy nevzdá. Modlili sa 40 dní a 40 nocí. Vyhradili si celé 2 dni v týždni na modlitbu a modlili sa takto 40 dní a nocí. Často som im volávala, je to s ním zlé, má vysokú horúčku, jeho ladviny zlyhávajú. A oni sa za to modlili a stáli so mnou vo viere. Sid zažila najmocnejšiu prímluvnú modlitbu, akú kedy v živote videla. Tom mal tisíce pacientov a všetci sa za ňo modlili, lebo bol veľmi známy v spoločnosti. Poprosili sme o modlitby rozličné kresťanské skupiny, ako je aj váš 700 klub, a vedeli sme, že ľudia po celom svete sa modlia za Toma. Toto nám dávalo silu vtedy, keď naša vlastná sila ochabovala. Ako posledný zúfalý pokus predĺžiť Tomovi život aspoň o chvíľu, mu lekári dali chemoterapiu. Urobili to preto, aby prežil aspoň Vianoce. Ale udial sa zázrak. Nádory sa rozpustili a zmizli. Sú preč. A s nimi aj rakovina. Občas zažijete veci, na ktoré neexistuje vysvetlenie. Hneď po prvej dávke chemoterapie sme videli, ako sa už po zopár hodinách začali nádory scvrkávať. Takéto niečo som nikdy v živote nezažil, bola to naozaj veľmi dramatická skúsenosť. Vnímal som, že Tom je zázračne uzdravovaný.
a že cez jeho vieru Boh pracoval v jeho živote, aby mu ho zachránil a aby sa Tom mal dobre. Po dvoch týždňoch Tom stál vo svojej cirkvi, ktorá ho modlitbami dostala späť domov. Chcel by som, aby ste pochopili, že toto je naozaj skutočný zázrak. Za toto ste sa modlili. Nenachádzam slov a nedokážem vyjadriť to, čo je teraz v mojom srdci a čo Boh pre mňa urobil. Hladíte na skutočný Boží zázrak. O pár mesiacov išiel Tom do Izraela, aby bol pokrstený v rieke Jordán. A pozrite sa, ako vyzerá Tom Renfrow dnes. V deň, keď ma Boh uzdravil, ľudia okolo mňa, moja žena, moja rodina, moji priatelia vybuchli neopísateľnou radosťou. Aj v nemocnici, od lekárov až po upratovačky, všetci boli nadšení z toho, čo Boh urobil. Všetci sa tešili zo zázraku, ktorý vykonal Boh. Ale najviac sa to dotklo ľudí, ktorí bojovali za Toma v modlitbách, až sa dotkli Božieho trónu. Mali sme tu ľudí, ktorí hovorili: Boh ma zobudil dnes o 2. ráno a povedal mi, aby som sa modlil za doktora Renfrowa. Modlil som sa do 3. a potom som zaspal. A ďalší človek povedal: viem, prečo si zaspal, lebo o 3. zobudil mňa a povedal mi, aby som sa modlil. Toto úplne zmenilo môj život. Som iným človekom, iným kresťanom. Som úplne iná. Celý môj život je úplne iný. Ďakujeme dnes Bohu, že uprostred nás urobil takúto úžasnú vec, pretože mu veríme, milujeme ho a sme jeho ľud. Keby som nebola prešla cez toto všetko, cez čo sme prechádzali po celé mesiace, keď sme stáli pri ňom po celé dni a noci, tak keď u mojich vlastných detí bola diagnostikovaná rakovina, u oboch mojich dcér, tak by som nikdy nemala tú istotu, ktorú som mala potom, že všetko dopadne dobre a že ich Boh uzdraví, lebo som videla, čo urobil pre Toma. Jedna z mála vecí, ktorá vás predbehne do neba pred vami, sú vaše slová, ktoré zaznejú v nebeskej trónnej sále do uší samotného Boha. Boh počuje naše modlitby a ich moc spôsobí, že Boh začne jednať. Boh túži potom, aby počul naše volanie. Volanie nie len za to, čo potrebujeme, ale náš hlas uctievania a ďakovania, keď mu hovoríme, že on je náš Boh, že mu veríme a milujeme ho. Žena z nášho nasledujúceho príbehu nielenže milovala svojho muža, ale mala aj vieru v Boha, ktorá prekonala bežné ľudské uvažovanie. Uvidíte príbeh o láske, ktorú ani smrť nedokázala rozdeliť. Bolo to pekné arizonské ráno s prekrásnym východom slnka a jemne vanúcim vetríkom, keď sa ku mne naklonil s jeho usmievavou tvárou a povedal: idem si zabehať ako každé ráno. Toto si zober. Bolo to ako scéna z lacného románu a Linda Schublock nedokázala uveriť, že toto sa deje naozaj jej. Po 6 týždňoch manželstva si zvykala na to, že je manželkou majora Davida Schublocka. Milovala tento nový život. Keď sa David rozbehol do arizonskej divočiny, Linda sa začala pripravovať na náročný deň. Deň, ktorý bude trvať oveľa dlhšie, než si dokázala predstaviť. Napísala som Davidovi zo pár poznámok a toto som robila veľmi rada, keď som zrazu v diaľke započula zvuk viacerých sirén. Bolo to nezvyčajné, lebo sme žili na odľahlom mieste. Stúhla som na chvíľu a potom som sa začala modliť za ľudí, ktorých sa týkala táto automobilová nehoda. Keď Linda Schublock hovorila túto tichú modlitbu, tak netušila, že sa vlastne modlí za vlastného manžela. Keď David bežal po tejto ceste, tak ho zrazilo auto idúce asi 90 km rýchlosťou. Odhodilo ho to na vzdialenosť viac ako 20 metrov a hlavou dopadol priamo na betón. Dostali sme hlásenie o vážnej nehode. Hovorte ku mne, počujete ma? Nič nepočul ani nevie, kto ho zrazil. Bol to najťažší prípad, s akým som sa v mojej práci stretol. Po telefonáte sa Linda hnala do úrazovej ambulancii vo Fort Huachuca, ale bol to len začiatok toho, čo malo nasledovať. Cítila som sa, ako by ma niekto udrel do brucha a mala som tam veľkú dieru. David bol v kritickom stave a tak ho previezli do univerzitného centra v Tucsone. Povedali mi, že David má 2 vážne zlomeniny nôh,
zlomenú ruku, zlomeninu tvárových kostí, že má tiež zlomeniny lebky, ale že všetko majú pod kontrolou a o chvíľu pôjde na ortopedickú operáciu. Ale 20 minút po začiatku operácie nôh začal Davidovi opúchať mozog. Toto akútne ohrozenie života zastavilo všetko. Linda nikdy nezabudne na slová, ktoré jej povedali lekári. Pani Šubloková, váš manžel utrpel vážne zranenie hlavy. Jeho mozog opúcha a už teraz je 5-krát väčší, ako by mal byť. Očakávame, že váš muž zomrie. Tieto slová prenikli Lindu ako strela. Ako je možné, aby muž, plný života len pred pár hodinami, ktorý ju tak miloval a o ktorom verila, že jej ho poslal do života sám Boh, teraz zomieral? Zlomená Linda odišla na tiché miesto, aby sa modlila. Vedela som, že Boh nás dal s Davidom dokopy. Dal mi aj zaslúbenie, že budeme spolu dlho žiť, slúžiac Kristovi. Takže som vedela, že toto je útok od nepriateľa, ktorý mi chcel tým, že zabije Davida, ukradnúť radosť, ktorú som našla vo svojom manželovi. Toto som nemohla dopustiť. Linda verila, že Boh chce, aby za svojho manžela bojovala na modlitbách. Ale čoskoro sa ocitla v inom boji s takmer všetkými, čo boli zapojení do Davidovho prípadu. S lekármi, armádou a dokonca aj s vlastnou rodinou a priateľmi. Bolo to veľmi ťažké, keď nám jednu noc oficiálne oznámili, že David bol klinicky mozgovo mŕtvy. Hovorili, je to beznádejné, ešte nikomu sa nepodarilo dostať z mozgovej smrti. Mysleli sme si, že nemá žiadnu šancu na to, aby sa vrátil do normálneho života. Tak sme sa rozhodli, že začneme všetkých pripravovať na pohreb. Ľudia v armáde sa už dohodli, že pochovajú Davida na Arlingtonskom národnom cintoríne. Priatelia, ktorí ho budú doprevádzať na poslednej ceste, si kúpili nové uniformy. Boli sme pripravení ísť, len čo sa dopočujeme, že zomrel. Cítili sme, že ju musíme pripraviť na najhoršie. Ľudia mi hovorili o tom, ktoré tkaniva a orgány Davidovho tela by mohli byť použité na darcovstvo. Bola som pod veľkým tlakom v atmosfére pochybnosti a nevery a tak som povedala, Pane, Ty si môj otec, hovor ku mne a daj mi nejaké uistenie o tom, čo mám robiť. A zrazu sa v miestnosti, kde som bola, objavil svetelný lúč a osvietil jedno miesto na mojej otvorenej Biblii. Boli to verše z 11. kapitoly Jánovho evanjelia. Ja som vzkriesenie a život. Kto verí vo mňa, hoci by aj zomrel, bude žiť. Bolo to Božie posolstvo pre mňa, že hoci o Dávidovi povedali, že je mozgovo mŕtvy, tak opäť bude žiť. Počas toho, ako študovala Božie slovo a modlila sa, tým viac nadobúdala presvedčenie, že Boh zachráni Davida. Do hlavy mal vyvrtanú dieru, bol napojený na prístroje, všade boli samé trubice, ale ja som neochvejne hovorila, viditeľne je mŕtvy, ale cez moju vieru tu Boh urobí zázrak. Púšťala som mu stále hudbu oslavujúcu Boha, na hrudi mal Bibliu, celého som ho obklopila veršami z Biblie o uzdravení, ktoré boli rozložené po miestnosti. Keď som chodila po chodbe so slovami Ďakujem ti Bože, že to máš pod kontrolou, ďakujem za tvoj zázrak, tak to rozčulovalo mnohých ľudí, najmä lekárov z neurochirurgického tímu. Napokon mi jeden z nich povedal, kedy konečne precitnete do reality a prestanete hovoriť o zázraku, veď váš manžel je mŕtvý. Ľudia, ktorí ma poznali, si začali hovoriť o tom, že pani Šubloková sa zbláznila. Uplynulo zo pár dní a lekári boli pripravení na Davidovu smrť. Ľudia v armáde sa pripravili na jeho pohreb a Linda sa pripravila na jeho vzkriesenie. Vedela som, že keby som nebojovala za Davida, tak by nebolo žiadne víťazstvo nad touto nehodou a smrťou. Dokonca ani Lindin pastor nechápal jej vieru. Najmä keď videl čísla, ktoré ukazoval monitor mozgového tlaku. Povedali mi, všetko nad 25 je životu nebezpečné a nad 40 to je mozgová smrť. A Davidovi to ukazovalo až 80. Vedeli sme, že tieto hodnoty sú nezlúčiteľné so životom a s normálnym fungovaním mozgu. Nik neveril, že Boh by mohol dať do poriadku poškodený mozog v Davidovej hlave.
Nikto, okrem Lindy Šublok. Ona jediná nebola prekvapená, keď sa začal diať zázrak. 6 dní po nehode začal David reagovať na svetlo. Vošla som do jeho izby a zašepkala mu do ucha. Miláčik, nestačí tá trocha, čo si ukázal. Ukážim poriadne, čo urobil Boh. David sa natiahol a začal hýbať rukami, nohami a celým telom. Od úžasu som skoro padol na zadok. Bolo to ako scéna z vedecko-fantastického filmu. Celú izbu naplnila slávnostná atmosféra záblesku Božej prítomnosti. Bolo to nádherné. Tieto jednoduché, ale veľmi dôležité pohyby boli začiatkom Davidovho zotavenia, ktoré trvalo dlhší čas. Musel sa učiť od počiatku všetko, aj také veci, ako sú čítanie a písanie. S Lindou po svojom boku sa začal učiť z detských obrázkových kníh. Avšak už onedlho si spolu spievali piesne z mladosti. Pomaly sa mi začala vracať pamäť a uvedomil som si, prečo som v nemocnici. Povedali mi, čo sa mi prihodilo a ako ma pokladali za mŕtvého. Pamätám si, keď som si čítal Jána 11, ako som povedal, toto som počul. Po 2 mesiacoch intenzívnej rehabilitácie sa David Šublok vrátil domov. Muž, ktorý sa vzoprel smrti, sa chystal znovu žiť. Rok a pol po tej strašnej nehode je David na tom stále lepšie a lepšie. Veľmi sa teší na deň, kedy sa opäť vráti do aktívnej vojenskej služby a znova začne behávať pri východe slnka. Cítim sa teraz úplne perfektne. Mnohí ľudia sú z toho úžasnutí a mojím cieľom je zabehnúť maratón. Naposledy som videl Davida asi pred 4-5 mesiacmi, mal oblečenú vojenskú uniformu a vyzeral fantasticky. Vidíte na ňom, že je plný života. Keď sa mu podarilo dokázať to, čo dokázal, tak musí mať priateľov na najvyšších miestach. Toto bol jednoznačne zázrak. Ak považujeme za zázrak niečo, čo je z hľadiska normálnych skúseností nevysvetliteľné, tak toto bol zázrak. Je mi jasné, že Linda je jediný dôvod, prečo som stále ešte nažive. Som vzkrieseným človekom len vďaka Ježišovi Kristovi a viere, ktorú mala v neho Linda. Naozaj milujem svoju ženu. Vždy, keď si spomenieme na Davida a Lindu, tak na Davida myslíme ako na muža zázraku. Po prečítaní 11. kapitoly z Jána som si uvedomil, že som Lazar junior.